Takže doliali sme potrebné množstvo. A teraz? Teraz tam ponoríme obal kinderka so závažiami. To je aké teleso, keď ho máš v ruke? Keď máš kinderko naplnené vzduchom a závažiami. Aké je to teleso? To im pošepká. Nerovnorodé, to znamená zložené z rôznych látok. No skúste, čo tam sa bude diať. Čiže tam pekne. Čiže ten objem vody, ktorý vytečie, taký istý objem zaberá aj to ponorené teleso. To máš odmer? Ja viem, prečo nie je odmerný válec, lebo by nevedeli najnovší teleso. Čiže aj tam máš stupnicu, hej, snažíš sa nás tu nejakým spôsobom presvedčiť, že je tam stupnica. 20. Tú vodu tam tak, nalej, aby ďalšie niečo. A snažte sa, aby tá hladina bola až na maxime. Tak, teraz tam ponoríme 2 plastelinové guličky. Dobre, tá plastelína je aké teleso? Keď je to len plastelína? Rovnorodé, tak. Aj keď máš 2 farby spojené, tak to nič nemení. Dobre. Viac vytieklo? Na pohľad viac? Chcel by som, že na pohľad viac. No tak odmeraj. Čiže týmto pokusom, čo chceme dokázať, ešte raz opakujeme? No, Bože. To znamená, že my zisťujeme, že každé teleso, ktoré ponoríme do kvapaliny, zistíme podľa toho, akú má hustotu, toľko sa ponorí. Čím je hustejšie, tým sa viac ponorí. Čím je menej husté, tak sa menej ponorí. A podľa toho aj vytlačí určitý objem tej vody. Vy ho meriate teraz. To znamená, že vždy zistíme, aký objem z toho telesa bol ponorený do kvapaliny. Čiže aj na oko to bolo viacej, hej, že sme videli, že väčší objem bol. A aká vlastnosť sa tu ešte využíva, ktorú sme hovorili pri kvapalinách? Katka? Nie. Aká vlastnosť, Andrej? Toto môžem dať zase na web, takéto niečo. Že kvapaliny sú nestlačiteľné, sa to využíva. Kvapaliny sú nestlačiteľné, Ema, tak? Preto vytlačí a vytečie tá voda, lebo aký objem ponorím, taký objem vytlačím. A keďže sú nestlačiteľné, tak to musí vytiecť.